Ahojte, umluvíme ďalšieho videa a ukážem, ako bude vyzerať moja sobota. Tu som jedla na obed takúto polievku. Tu mám takýto fit a ako som sa namalovala, pretože ideme do Popradu. Tu už čakáme pred autom. Tu sme v Mercury. Tu sme kúpili v Mercury záchodovú misu. Tu som išla do stojničky, kúpila som si tento parfém. Tu sme išli do Tedy, kúpila som si takéto čokolády. Tu sme boli v Lidli. Tu som išla do Sintry kúpiť citróny. Tu už som v Citre, dávam citróny na váhu. Potom sme išli ešte na ihrisko. Tu sa točím. A tu už ideme z ihriska. A tu sa s vami lúčim. Čaute.